Však dneska idem si zahrať hororovú hru Ice, ktorú som dneska v škole hrala. Idem najprv na normál. Dneska som to s chlapcami v škole hrala, s Marekom a s Filipom a prešla som to a hovorím, nie je to veľmi príjemné. Takže tu máš dôkaz, že som to dneska hrala Slendermana, nebudem hrať, pretože mám dosť. Idete ku autu, otočíte sa a nás vybavne, no, čo? Ja najprv idem na normál. Ako možno na easy vyhrajem. Na easy. Vyhrajem na easy. Tak končím. Oh shit. Ja. Slendermana dúfam, že po mne nebudete chcieť, aby som hrala. Pretože môžem ho hrať. Jo, rozkladám. Rozkladám. Run! No, run, the phone and Sunday! Dobre, ideme na ide. No, prezidentka, obrazovka je... Ja... Chcem hlavne vidieť sa teraz obrazovka. Obrazovka tiem. Ja to čo neviem dodať. Dneska na informatike bavím a určite ako som na čo pýta YouTube mani. Možno to bolo... And person the map. Bylo to som čo? Better run, Díky to odnotím. Dúfajme, že... Oh shit. To kolo prejdem. A to ukončím. Ja som sama doma a nechcem sa postaviť. Tu hodíme to dobrý. A ja to dobrý. Teraz mi seká od tá hra, pretože som teraz robil server na Minecraft server zo Scrabbucket. Už sa počkám. Neviem, že neprejde super. Jak sa mi to minule stalo. Presne. Už mám doma. Jak chcem mi teraz mohli kokos. Ja musím čekať, kým si toto začne až, pretože ja pomňala istotu a tak som aj hrála v škole a budem celá run. A tak som utekala a čo sa stalo? No, potom som to nejak vyhrala, no. Musím čekať, kým začne. Shaders. Sa začne bojím. To mohlo neviem čo už. You better run for that Sunday.
Co to je, jak dlouho budeme čekat? Devět, 10, shit. 11, oh shit. Run, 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 run. Oh, run, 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 run. Run, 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 run. Run, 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 run. Ano. Že mi bije srdce. Dobre, takže jsem s ním nebo ice to bude asi všechno. Protože jsem celá rozstrašená. Toto se mi stalo první škola, no vidíte. Toto se stane a prehrát mimo disconnect. Můžete hrát od nové. No, takže. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, konkrétne Filip a Marek. A nezabudnite Marek s Filipom, napíšte do komentárov, že prosím, že ste to videli. A nenatočala to len tak, pre srandu. A to bude asi z dnešného takého oného všetko, no. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite na like a ak chcete, toto sme hovorili, hororové hry viac, ako Slenderman, Jeff, čo ja viem, tak stačí napísať do komentárov, takže ja sa s vami lúčim a čau.